ja som vyštudovala herectvo na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, takže kamera ani filmová, ani tá televízna mi nie je úplne neznáma. Asi nemôžem úplne špecifikovať, odkiaľ ma diváci poznajú, ale v spolupráci teda so Slovenskou televíziou som natočila film Spiaci účet, kde som stvárnila jednu z hlavných postav. On mal premiéru minulý rok, myslím, že na jar, takže v podstate možno aj odtiaľto. A veľmi sa teším na túto zmenu. Ako sa vám toto spravodajstvo stalo vlastne? Už na toto by som povedala, že život je veľmi nevyspytateľný. Som nastúpila do Slovenského rozhlasu, do rádiožurnálu, do spravodajskej redakcie a vlastne mne tá novinárčina tak prirástla k srdcu. Ja som niekoľko mesiacov vlastne fungovala na takom režime, že som točila na Jojke jeden projekt a zároveň som bola aj v rozhlase a striedala som to, od tej novinárčiny som oddychovala pri tom herectve a pri tom takom emočnom striedaní a od tých emócií, od tých pretlakov som zasa kvázi oddychovala pri tých faktoch. Takže takto to začalo a potom vlastne prišla ponuka na takýto veľký formát.